Firmy pozor! Náhradné plnenie nemusíte riešiť na poslednú chvíľu ako zvyčajne. My sme pripravení už teraz. Na našom novom e-shope nájdete jedinečnú vianočnú ponuku. Darčekové balíčky plné chuti a vôni. Čakajú vás kreatívne darčeky, voňavé medovničky, chrumkavé pečivo, lokálne dobroty a aj zdravé produkty. A to zďaleka nie je všetko. Vyskladať si môžete aj svoj vlastný balíček. Vybrať si k nemu balenie podľa želania, potlačiť vašho loga a čokoľvek, čo vám urobí radosť. Ak urobíte objednávku do konca septembra, balíčky vám priveze zázračný Rudolf s červeným nosom. Dobré skutky sa nemusia robiť len na Vianoce. Ak si u nás objednáte v predstihu, doprajte našim zdravotne znevýhodneným zamestnancom pokojnejšiu prípravu a menej stresu. Navštívte prosím náš e-shop a objednajte si darčeky, ktoré majú zmysel.